prípad, ktorý znepokojil celé mesto. Kriste, to som ešte nevidel. Skoro jej odrezali hlavu. Má rukopis známeho vraha. Teraz budeme mesiace naháňať šľapky a tulákov a hľadať podozrivých medzi pedofilmi. No ten je už dávno za mrežami. Dostaneš, čo si zaslúžiš. Pátranie po pravde pokračuje v novej sérii úspešného seriálu Zločin. V stredu o 23:10 na Pluske.